Chcel by som vám predstaviť našu novinku kotol DPX 15, splyňovací kotol na drevo, ktorý sme pri príležitosti 30. výročia spoločnosti ATAG venovali na veľtrh dáček do súťaže. Samozrejme, na prvý pohľad vidno, že ten kotol je moderný, s novým dizajnom, nové farebné prevedenie, ktoré budeme momentálne posúvať aj na ďalšie výrobky. Výhoda nového kotla je obojstranné otváranie, kde si môžete prehodiť jednoducho z pravého otvárania na ľavé otváranie. Inovatívne zlepšenie výmeníkovej časti, kde sme nainštalovali turbulátory, ktoré za prvé majú úlohu zvýšiť účinnosť kotla pri spaľovaní dreva, za druhé jednoduchým pohybom páky robíme čistenie komplet výmeníka. Čo sa týka ešte ďalšie zmeny, prispôsobili sme vývody pripojenia kotla na systém vykurovania na rozteč, ktorú je možné veľmi jednoducho vymeniť za akýkoľvek Viadrus alebo iný typ kotla U26 a vyššie modelové rady, s tým, že jednoduchým nainštalovaním príruby môžem jednoducho pripojiť ten kotol priamo na systém vykurovania. To sú tie základné inovatívne prvky, ktoré to má. Takže pozdravujem všetkých našich montážnych a servisných partnerov, ktorí sa zúčastnili v súťaže o nový splyňovací kotol DPX 15. S tým, že do súťaže priebehu 3 dní sa zapojilo okolo 200 servisných a montážnych partnerov. Všetky lístky sú uložené v losovacom zariadení. Teraz pristúpime k vyžrebovaniu jedného výhercu tohto splyňovacieho kotla. Poprosím o otvorenie hlasovacieho zariadenia. Z toho vyberem ja nezáväzne po premiešaní. Vyberáme nejaký lístok. Ďakujem. Kvôli ochrane osobných údajov nemôžeme zverejniť takto verejne údaje, ale výhercom sa stáva pán Martin a je z Karolínky Českej republiky. Takže ja mu takto gratulujem. Samozrejme tohto pána za chvíľočku budeme osobne kontaktovať telefónnym číslom, ktoré tu nás zadal. Takže ideme volať pánovi výhercovi, pánovi Martinovi, ktorý neviem, či sa nachádza na výstavisku. Vyskúšame ho osloviť priamo. Vytočím číslo na neho. Samozrejme, nemôžem to zverejňovať. Dobre. Mám to pustiť na hlas? Neviem, či to bude počuť. Či nás bude počuť. Moment. Zvoní nám telefón. Dobrý deň, pán Martin. Áno. Nemôžem zverejniť viacej o vás, ale chcem vám v mene spoločnosti ATAG oznámiť, že ste boli vyžrebovaní ako výherca nášho splyňovacieho kotla, do súťaže ste sa zapojili. Ja by som vás len poprosil, nachádzate sa ešte na výstavisku? Áno. Bolo by možné, že by ste prišli k nám na stánok? Áno. Ďakujem pekne, budeme vás čakať. Dobre. Dobre, ďakujem. Podarilo sa nám skontaktovať s našim výhercom, ktorého sme dneska vyžrebovali. Chvála Bohu, je to dnešný. Na dnešnej výstave sa nachádza, skontaktovali sme pána Martina, ktorý vyhral podľa hlasovacieho lístku náš kotol. Pán Martin, skontrolujte si, či je to váš hlasovací lístok, či sú to vaše údaje. Áno, je. Všetky sú dobré. Áno. Tak ja by som vám menej spoločnosti ATAG zablahoželal k výhre kotla ATAG DPX 15. Hlavne, aby vám, ak to bude kotol, ktorý si necháte vy, aby vám dlho slúžil. Prajem vám hlavne veľa úspechov v práci. Ďakujeme.